Ahojte, milé deti. Pohodlne si sadnite alebo si ľahnite. Ak chcete, zavrite si očká. Predstavte si, že ste na mieste, kde sa cítite bezpečne a nikto vás nevyrušuje. Pokúsime sa spoločne uvoľniť vaše telíčko, ktoré je po celom dni isto unavené. Pomaličky zavrite svoje očká a v mysli si predstavte, aký bol váš dnešný deň. Isto ste toho veľa zažili. Skúste pomaličky tieto myšlienky uvoľniť. Pustite ich preč, aby ste sa mohli lepšie sústrediť na náš dnešný príbeh. Uvoľnite si svoje telo. Najprv ruky, brúško a nakoniec nožičky. Uvoľníme aj pusinku, a to tak, že jazyčkom sa pokúste dotknúť znútra horných zúbkov. Bradu pomaličky uvoľnite tak, aby sa vám zúbky nedotýkali. Hotovo? A teraz sa jemne nadýchnite nožtekom. A pomaly vydýchnite ústami. Zopakujte si to niekoľkokrát, aby ste sa cítili úplne pokojní a uvoľnení. Nádych a hlboký výdych. A ešte raz. Nádych a hlboký výdych. Teraz, keď ste uvoľnení, rozpovieme si príbeh. Dnešný príbeh bude o zúbkovej víle. Iste ju každý z vás pozná a verím, že veľa z vás si už od nej našlo malý darček pod svojim vankúšom. V malom, tichom mestečku pod veľkým kopcom žilo dievčatko menom Julka. Bola usmievavá, veselá a zo všetkého najviac mala rada rozprávky. Verila, že víly, škriatkovia a iné kúzelné bytosti naozaj existujú. Mala obrovskú fantáziu. Jedného dňa Julka zistila, že jej vypadol prvý mliečny zúbok, ktorý sa jej už pár dní kýval. Veľmi sa z toho tešila. Jej maminka jej rozpovedala príbeh o zúbkovej víle, ktorá v noci navštevuje deti, ktorým vypadol zúbok a za každý vypadnutý zúbok necháva deťom malý darček pod vankúšom. Večer, keď sa chystala spať, maminka jej navrhla, aby si pred spaním trochu odýchla a pripravila sa na krásne sny. Zavri očká, Julka, povedala jemne. A predstav si, ako plávaš na mäkkých obláčikoch. S každým nádychom cítiš pokoj a s každým výdychom púšťaš preč všetky svoje starosti. Julka poslúchla a začala pomaly dýchať. Cítila, ako sa celé jej telíčko uvoľňuje. A predstavovala si, ako sa vznáša na nebi plnom obláčikov. Po chvíli sa jej oči zavreli
a upadla do hlbokého a pokojného spánku. V tú noc sa v jej izbičke zjavila zúbková víla menom Flóra. Mala žiarivé strieborné šaty, krídla ako jemná pavučina a vo vlasoch drobné hviezdičky, ktoré v tme jemne žiarili. Flóra sa usmiala, keď našla zúbok v malom vrecúšku pod vankúšom. Deti ako Julka sú výnimočné, zašepkala, lebo ešte veria v zázraky. Potom položila pod vankúš drobnú lesklú mincu a na okraj vankúša malý odkaz. Tvoj úsmev je najväčší dar. Používaj ho na šírenie radosti a nezabúdaj snívať. Každý sen je cesta, ktorá spraví tvoj život krajší a šťastnejší. Flóra sa ešte chvíľu vznášala nad Julkinou posteľou, mávla čarovnou paličkou a poslala jej pokojný sen o lietaní na jednorožcovi medzi hviezdami. Potom ticho zmizla. Ráno Julka vstala oddychnutá a s úsmevom. Dala svoju ručku pod vankúš a objavila tam mincu a odkaz. Veľmi sa tešila, že na ňu zúbková víla nezabudla. Od toho dňa si pred spaním vždy chvíľu sadla, zhlboka dýchala a predstavovala si krásne veci, ktoré by mohla vo svojich snoch zažiť. A čo zúbková víla Flóra? Tá ďalej lieta po svete, šíri pokoj, zbiera zúbky a učí deti, že sny a uvoľnenie pred spaním sú kľúčom k radosti a šťastiu.